Kniha Sen, ktorý trvá, je už vytlačená. Je to hlavná publikácia, ktorú Salesiáni vydali z príležitosti 100. výročia príchodu na Slovensko. Na začiatku knihy je predslov otca provinciála Petra Týmka. Kniha má potom 7 kapitol: história, dom, škola, ihrisko, kostol, misie, my Salesiáni. V každej kapitole sú predstavené životné príbehy a skúsenosti rôznych ľudí. V histórii sú to napríklad príbehy Salesiánov, ktorí sú už vo večnosti. František Sersen, Jozef Figura, William Vagač, Jozef Bokor, Ján Hlubík, Andrej Dermek, Miroslav Kysela, Ivan Grof, František Reves, Alojz Ondrejka, Jozef Sobota, Juraj Kaščák a Štefan Turanský. V ďalších kapitolách potom rozprávajú svoje príbehy Salesiáni, sestra Salesiánka, salesianskí odchovanci a Salesiáni spolupracovníci, ktorých máme medzi sebou. V poslednej kapitole My Salesiáni odpovedajú naši aktuálni Salesiáni na 2 otázky. Prvá otázka: aký najkrajší moment si ako Salesián zažil? A druhá: čo pre teba znamená byť Salesiánom? Prečo sa každý deň rozhoduješ prežívať toto povolanie? Na tieto otázky odpovedalo niekoľko desiatok súčasných Salesiánov. Kde si túto knihu môžete kúpiť? 319 ľudí ju už dostalo poštou. Sú to záujemcovia, ktorí si knihu objednali v rámci kampane a prípadne aj finančne prispeli na jej výrobu. Knihu si potom budete môcť kúpiť počas víkendu vďačnosti od 6. do 8. septembra tohto roku v Bratislave a v Šaštíne. Alebo potom trvalo od septembra 2024 na e-shope vydavateľstva Don Bosco. Salesiáni na Slovensku píšu svoju históriu už 100 rokov a s odhodlaním a radosťou ju idú písať aj ďalších 100 rokov.